Minulý týždeň som sa zúčastnil na rokovaní s českým ministrom poľnohospodárstva a s prezidentom Českej agrárnej komory s pánom Jandejskom za účasti nemeckého europoslanca pána Jára, kde sme si stanovili nejaké úlohy a jedna z mojich úloh bola, aby sme urobili maximum preto, aby náš zástupca v komisii, pán Šefčovič, využil tieto dva týždne, keďže 1.6. Phil Hogan, eurokomisár pre poľnohospodárstvo, má zverejniť návrh komisie spoločnej poľnohospodárskej politiky, aby pán Šefčovič urobil maximum preto, aby prezentoval stanovisko Slovenskej republiky. Na jednaní pán premiér Pellegrini telefonoval s pánom Šefčovičom a zasadil sa o to, aby pán Šefčovič urobil maximum preto počas tých dvoch týždňov, aby zastropovanie bolo na dobrovoľnej báze. Bude jasne vypracovaná národná pozícia k spoločnej poľnohospodárskej politike po roku 2020. Ministerstvo v spolupráci s Radou poľnohospodárskych a potravinárskych samospráv bude vypracovať reálnu stratégiu slovenského agropotravinárskeho sektora do roku 2030. Rovnako tam padla aj téma 30 miliónov, ktoré vyrokovalo ešte bývalé vedenie Slovenskej poľnohospodárskej a potravinárskej komory a jej efektívne prerozdelenie a otvorilo sa včas, tentokrát včas, rokovanie o štátnej pomoci pre budúci rok. Myslím si, že Slovenská poľnohospodárska potravinárska komora dovršila to svoje snaženie v reálne kroky. Veľmi dôležité bude, aby toto neostalo len po vyhláseniach a aby sme ustriehli aj to, aby tieto veci sa začali dodržiavať. Veľmi dôležité je, že vôbec potravinárstvo sa začalo riešiť a že sa začínajú vnímať fakty, ako je zahraničná bilancia minus 1,4 miliardy a slovenský spracovateľský priemysel, ktorý je dlhodobo poddimenzovaný, čiže toto je fakt, ktorý treba veľmi intenzívne vnímať. Spolupráca so Slovenskou záručnou rozvojovou bankou, či už pri zvýhodnení nejakých úrokov alebo odpustení nejakej istiny úveru. Toto sú konkrétne kroky, ktoré tam zazneli. Rovnako ešte nemôžem zabudnúť jednu tému, ktorá tam zarezonovala a myslím si, že v krátkej dobe aj potravinári, aj Slovenská poľnohospodárska potravinárska komora bude rokovať s ministerstvom práce. Utvorila sa tam téma sezónneho zamestnávania brigádnikov, respektíve pracovníkov v špecializovanej rastlinnej výrobe a aj v potravinárstve.